Zdravím vás, milí čitatelia Lukipédie. Dnes sa pozrieme na aztéckeho boha Xolotla. Xolotl bol v aztéckej mytológii bohom ohňa, bleskov, večera, podsvetia, smrti, chorôb, deformácie a transformácie. Býva zobrazovaný v podobe psa alebo muža so psou hlavou. Je sprievodcom duší do Mictlanu, podsvetia v aztéckej mytológii. Býva označovaný ako temné dvojča Quetzalcoatla. Jeho rodičmi boli boh Mixcoatl a bohyňa Coatlikuj. Bol po ňom pomenovaný aj známy obojživelník Axolotl. Tento názov znamená vodný Xolotl. Pôvod názvu Axolotla je zakorenený v aztéckych mýtoch. Po stvorení sveta sa nové slnko odmietlo hýbať. Aby sa začalo hýbať, bohovia by sa museli obetovať. Xolotl sa však odmietol obetovať a ušiel. Nejaký čas sa skrýval v podobe spomínaného Axolotla. Ale na skrývanie využíval aj iné podoby, napríklad kukurice či agáve. Quetzalcoatl, jeho vlastné dvojča, ho nakoniec našiel a buď ho zabil, alebo prinútil prijať svoj osud. Nevieme to presne, lebo zachované verzie tohto príbehu sú rôzne. Ak vás zaujímajú aj iné príbehy z mytológie, vesmíru, články o živočíchoch a rôzne iné zaujímavé témy, tak aj naďalej sledujte stránku lukipedia.sk.